ste prišli na túto akciu? Z akého dôvodu úplne najviac? Tak hlavne z toho dôvodu, že dnes je 14. marec a vieme, o aký dátum sa jedná. Potom, pretože ma to poprosil môj starý priateľ Silvester Lavry, ktorý som prečítala z jeho knihy a ja vždy rada podporím tieto akcie a nech sa už to bude hovoriť. Ja, aj keď samozrejme musím ísť, musím odísť, nemôžem tu ostať, ale predpokladám, že sa tu bude sa tu hovoriť aj o situácii, ktorá sa dnes deje u nás na Slovensku a že je to dôležité, aby sme sa stretávali, aby sme o tom rozprávali, aby sme vyjadrovali súhlas alebo nesúhlas a protestovali. Hej, a proti čomu protestovali najviac? Čo vás trápi najviac? No, ja myslím, že mňa trápi ako obyčajného občana Slovenskej republiky to, čo trápi tých ľudí, ktorí prídu na tie námestia, že každý slušný človek, ktorý tu pracuje, snaží sa pracovať, snaží sa žiť normálny život, sa dozvie strašné veci, dozvie sa o korupcii, o ktorej síce vedel, ale keď je to takto zhmotnené, viete, že je to na papieri, že sú tie veci pomenované, že je to tak skonkrétnené, lebo všetci vieme, že to je tak, ale keď vy to skonkrétnite, to je ako na divadle. Keď je niečo vo všeobecnej rovine, to vás nezaujíma. Ale zrazu, keď je to konkrétne, tak to do vás udrie, jak blesk z čistého neba. Takže keď sa dozviete také veci, tak to je na jednej strane frustrácia, a na druhej strane strašná zlosť všetkých nás, obyčajných, normálnych ľudí. Ja sa nepovažujem za žiadnu elitu, za žiaden výkvet, za normálny človek, ktorý chodí, má dve zamestnania, ktorý sa snaží žiť normálny život. Pýtam sa, prečo by niekto mal žiť iný život ako my všetci, keď si ho nezaslúži? Prečo by niekto mal žiť z peňazí, ktoré tu nakradne? Pretože k takému množstvu peňazí by nikdy v živote neprišiel. A my sa na to máme všetci dívať a byť ticho a myslieť si, že my sme len také obyčajní ľudia. Ja si myslím, že toho sa boja najviac všetci tí, ktorí dnes ešte stále vládnu, že sa boja práve nás, nech sa páči, povie ubice, pretože je sila. My robíme v divadle, ja som robila so svojím priateľom Robom Rotom také predstavenie, to slávny pamflet Pichnerov, ktorý sa volá Mier chatrčiam, vojnu palácom, napísaný pred asi 170 rokmi. Presne táto istá situácia, ktorá je dnes. A predpokladám, že keď ju písal pred 170 rokmi, tak si hovoril, toto bolo aj pred 1000 rokmi a takto to bude aj o 1000 rokov. Ale je to úžasný text a tam sa hovorí v tom texte taká vec. Na záver on hovorí, počúvajte, koľko je tých hore? 10 tisíc, ale nás je 700 tisíc. Cítite ten rozdiel? Asi tak by som sa vyjadrila. Hej, super, dobre, tak vám ďakujem krásne. Ja ďakujem. Všetko dobre, majte sa. Všetko dobre. Majte sa, dovi.